dneska tu máme tutoriál, ako si nainštalovať Mafiu 2. Tak poďme na to. Musíte si dať, normálne Google a ja vám dám odkazy. uTorrent si musíte stiahnuť, to je, pomocou toho stiahnete tú hru. Potom si stiahnete toto, keď sa vám toto dosťahuje, tak kliknete dvojklikom na to a to sa už vlastne v tom torrente vám začne stiahovať. A ešte potrebujete ku tomu Demon Tools Lite, to vám tiež hodím odkaz do popisku videa a toto si stiahnete cez slnečnicu, ja som to tiež robil a ide to v pohode. No tak, keď sa vám to dosťahuje v tom torrente, tak dvakrát na to kliknete a sa vám objaví toto. No čo s tým? Tak dáte prvé disk 1, to vám pripojí obraz do toho Demon Tools Lite, do toho tu. A tu, vám to možno ináč nejak urobí. Keďže ja mám Windows 8, tak mňa to tak. Dal som to spustiť. Chvíľku počkáme, dáme áno. A inštalovať. No tu ešte si môžete dať, že kde to chcete mať. Ale ja som si to dal tam, takže tak. No, ja to zatiaľ strihnem a takže keď sa vám toto už CDčko 1 ako keby doinštaluje, tak od vás bude pýtať part 2, ako CDčko 2, tak zase si otvoríte toto a dáte pripojiť 2. Chvíľku počkáte, vám to pripojí obraz a tu máme tu máme CDčko 2. Toto si môžete si to dať niekde tu. Teraz potrebovať nebudete. Toto už musíte si xnúť a dáte pokračovať. No ešte musíte si prísť a dáte prochádzať, ako vybrať tie a si dáte disk 2. Dáte v tom, už môžete dať OK. Už vám to pôjde. Pardon. Už vám to pôjde. To tiež strihnem. Bude to nejakú chvíľku trvať, takže sa vám tak mne sa to už doinštalovalo a sa vám objaví takáto kolánka, ale vy nebudete ešte mať toto tu. Takže musíte prísť, dáte ostatní programy, Crack Skydow, ono sa vám to otvorí a celé toto tu musíte skopírovať a dať do toho. To je vlastne ten Crack a potom normálne už vám prídete, zapnete hru a fachří. Vidíte? Takže je to úplne v pohode. Takže pokiaľ sa vám to páčilo, dajte like, napíšte do komentu, ak budete chcieť ďalšie tutoriály, vidíte, všetko ide a beží to úplne super, bez problémov.
budete chcieť ešte nejaké ďalšie tutoriály, tak to napíšte do komentu a užite si hru.